poradí ďalšou školou počas pandémie, ktorou prechádzame, je aj teda základná umelecká škola. Tak aj tu ma teda bude zaujímať, či vôbec fungujete a ako v tejto dobe fungujete. No, základná umelecká škola v dištančnej forme štúdia pokračuje. Už od októbra vlastne, 12. októbra sme mali prvé usmernenie z ministerstva školstva na zatvorenie vlastne skupinového vyučovania, skupinovej výučby. Čiže to sa týkalo hudobného, teda výtvarného odboru, tanečného odboru a aj hudobnej náuky. Kapely, áno. A v tomto čase vlastne ešte bolo povolené individuálne vyučovanie v hudobných odboroch, kde sa vyučuje v rámci učiteľ-žiak. No ale aj toto nám trvalo týždeň, dva, do 26. októbra, kedy bolo definitívne už uzavretie prezenčnej výučby škôl a museli sme teda riešiť situáciu tak, že učitelia učili síce v tom čase ešte zo školy, ale žiaci už boli doma. A odvtedy teda učíte takto dištančne, áno? Odvtedy učíme dištančne a vlastne taká malá lastovička bola začiatkom koncom februára 22. až 26. februára. Tento týždeň sme vlastne zase začali podľa nových usmernení z ministerstva, že môžeme teda učiť aj prezenčne, ale išlo len o deti prvého stupňa, ktorí navštevovali prvý stupeň základnej školy, aj to len v hudobnom odbore, čo sme tiež otvorili len hudobný odbor pre tieto deti, individuálnu výučbu. Dobre, no a ako sa to dá učiť? Pozrime sa postupne, poďme možno ten najväčší váš odbor, teda hudobný. Ako sa učí na diaľku ten hudobný nástroj? No, zo začiatku to bolo veľmi ťažké získať, alebo proste si nájsť nejaký spôsob komunikácie, lebo jednak bola prekážka aj na strane rodičov alebo detí so zabezpečením internetového spojenia, so zabezpečením nejakých mobilných aplikácií alebo platformiem. Nie všetci mali doma nejaké také podmienky, technické vybavenie. Čiže toto bola prvá taká prekážka, ktorú sme museli zvládať. Ale naši učitelia si vlastne veľmi rýchlo sa dohodli individuálne s tými rodičmi, že akým spôsobom budú vlastne učiť a komunikovať s tými žiakmi. Väčšinou teda sa rozhodli, že budú komunikovať cez tieto mobilné aplikácie Messenger, Viber a WhatsApp a potom cez Zoom, platformy cez Zoom a cez Skype. Čiže vyzerá to tak, že učiteľ, teda žiak si doma na seba nasmeruje mobilný telefón alebo teda počítač s kamerou a na druhej strane sedí učiteľ, ktorý ho na diaľku počúva a prípadne ho teda koriguje, áno? Takto nejak. Online výučba prebieha takto, ale vlastne notový materiál a iné takéto pomôcky sú naďalej posúvané cez maily a cez takéto... Plus nejaké domáce úlohy a tak podobne. Aj. Teória sa učí hromadne? Teória sa učí, prvý stupeň sa učí tiež, že sa posielajú úlohy cez mail a pani učiteľka natáča videá a posiela deťom videá alebo nejaké ukážky hudobné, podľa ktorých vlastne žiaci vypracovávajú svoje domáce úlohy a s tými staršími žiakmi komunikuje tiež online alebo posiela nahrávky. Dobre, no toto si ešte teda viem predstaviť. Horšie je ten výtvarný odbor, kde tam sa asi nedá, nemôžete pozerať ako učiteľ, nemôže hodinu, dve pozerať ako kreslí. Ako tam teda postupujete? No, skupinové vyučovanie je tiež dosť náročné na túto komunikáciu a vidíme to hlavne teraz po dlhšom čase,
že nevždy sa nám darí udržať tú motiváciu tých žiakov. A vlastne takým základom je mailová komunikácia, že učiteľ si pripraví doma prípravu na hodinu, zadá zadanie, tému, vysvetlí postup písomne, hej, alebo telefonicky. Kto teda nerozumie tomu, tak komunikujeme aj telefonicky. A pán učiteľ alebo učiteľky potom pridávajú do mailových správ aj prílohy, buď vlastné, alebo potom nejaké ukážky z internetu, ktoré by napomohli deťom porozumieť tej úlohe zadanej. A ako to zvládajú takýmto spôsobom na diaľku tie decká? Možno tie staršie si vieme ešte predstaviť druhostupňové, ale tie maličké tam vyslovene asi musí byť súčinnosť aj s rodičmi, lebo... Je potrebná súčinnosť s rodičmi určite, hlavne na tom prvom stupni. Ale tieto deti napriek tomu, že je takáto situácia, tak veľmi pekné práce prinášajú alebo posielajú naspäť mailom. A sme veľmi potešení, že niekedy sa zapájajú aj súrodenci alebo rodičia do týchto prác a posielajú nám také videá vlastne, že ako? Také rodinné, že vlastne rodinné tvorenie z tých domácich dielní alebo z domácich ateliérov. Takže je to... Im robíte ako keby program počas domácej izolácie, teda v úvodzovkách izolácie, povedať, že áno. Aj druhí sa majú takéto úlohy a chuť zapojiť sa. Dobre, čo tanečný odbor, tam je to ešte asi zložitejšie, lebo tak tam sa učia nejaké kroky a nehovoriac o nejakých spoločných, spoločenských alebo párových nejakých tancoch alebo niečo. No, tanečný odbor je najviac zasiahnutý touto pandémiou, lebo tam je jasné, že teda učiteľ má veľmi ťažkú úlohu nielen motivovať toho žiaka na diaľku, ale aj vysvetliť mu tú úlohu. Pani učiteľka nahráva videá tu v škole pred zrkadlom, aby bol vlastne viditeľný pohľad aj spredu, aj zozadu, tie pohyby, aby žiak vlastne videl, lebo keby natáčala len spredu, tak vlastne ten žiak musí robiť opačné pohyby alebo niečo tak zrkadlovo otočené. Takže aby bolo to video také zrozumiteľnejšie, zreteľnejšie, tak vlastne ona natáča pred zrkadlom a posiela tieto videá aj s takými vysvetleniami, že ako vlastne majú postupovať. A potom opačne, detská to skúšajú, natočia sa a pošlú to späť na hodnotenie. Áno, deti sa potom hodnotia. Veľmi dobrou motiváciou teraz posledne bolo, že pani učiteľka vyhlásila takú internú súťaž tanečnú na vlastné choreografie, ktoré si mali deti doma nacvičiť a natočiť. Takže to bolo také spestrenie tejto výučby a... To ich asi aj bavilo, lebo to ich aj bavilo. Zapojenie súťaženia do výuky, tak to vždy zaberie. Dobre, no trvá to s prestávkami rok, táto korona a takéto distančné vyučovanie. Čo na to rodičia v podstate? Teraz narážam na to, že ako sa vám znížili, možno zostali také isté počty, a prípadne aj teda poplatky za takúto výučbu. Poplatky v základnej umeleckej škole sú určované nariadením mesta. A vďaka Bohu, tak tento rok sa nám nezvyšovali. A čo sa týka spolupráce s rodičmi, tak podľa toho aj ako vlastne mnohí rodičia chápu, že iná forma výučby v tej dištančnej forme nie je možná len takýmto spôsobom, aj keď sa učitelia snažia čo najlepšie si túto prácu zvládať a vychádzať v ústrety, tak nie každý rodič má čas alebo proste nejaké podmienky doma, aby s dieťaťom celý čas vlastne pomáhal mu v tejto výučbe. No a čo sa týka počtov, vašich počtov žiakov, teda znížilo sa tento školský rok? Znižoval sa počet žiakov hlavne v prvom pol roku,
k prvému pol roku nám ubudlo okolo 20-24 žiakov. Z celkového počtu 248, ktorý sme mali v septembri, k 15. septembru. No, nie je to až taký pokles, ale čím to zdôvodňovali, je to práve takouto formou výučby, že teda si nemyslia tie rodičia, že by... Rozdiel medzi prezenčnou a dištančnou výučbou je zjavný. Deti hlavne na tie kolektívne hodiny, na tie kolektívne vyučovania sa tešia na tie druhé deti, že sa spolu zabavia, že sa spolu porozprávajú, že sa stretnú. Hlavne na tom tanečnom odbore je to viac menej o tom kolektíve, že zdieľajú spolu a tešia sa z toho pohybu. Áno, hej, a proste ide tam aj o to, aj na tom výtvarnom, že je tam nejaká skupinka, nejaký kolektív, ktorí sa navzájom sa inšpirujú, navzájom sa ťahajú, robia aj kolektívne práce na súťaže, robia spoločné nejaké projekty. Takže je to rozdiel, veľký rozdiel medzi týmto dištančným a prezenčným štúdiom. Chýba, takže rodičia teda usúdili, že asi to nemá význam v tejto dobe. Tak asi odhlásili, hej, to je tých 20. Áno, väčšinou rodičia to zdôvodňujú tým, že vlastne táto dištančná forma štúdia im nevyhovuje. A zase, keď si to tak zoberieme z toho percentuálneho hľadiska, to zase nie je až taký pokles, teda, hej, že by tu ubudlo polovica žiakov alebo niečo podobné. Takže. Dobre, niektoré školy, teda vo všeobecnosti, aj na Slovensku, možno aj na svete, využívajú toto obdobie, kedy sú nie v škole žiaci ako fyzicky prítomní, dlhé obdobie aj na rôzne rekonštrukčné práce, tak aj vy ste nejak využili toto obdobie, aj keď treba povedať, že prednedávnom sa teda celý kultúrny dom rekonštruoval a aj základná umelecká škola, ale... No, u nás v základnej umeleckej škole vlastne, ako sme začali vyučovať online, učitelia vyučujú z domu a vlastne k nám sem chodí do budovy len len vedenie školy a upratovačka. Ale čo sa týka rekonštrukcií, tak sme nerobili žiadne rekonštrukčné práce. Viac menej sme si robili v papieroch nejaký poriadok, spravili sme inventarizáciu, spravili sme revíziu elektrospotrebičov a takéto veci. Dobre, no nevyzerá to stále na dobrej ceste, že by sa to malo nejak uvoľňovať, aspoň nie vo veľkej miere. Možno sa to vráti zase, že nejaký prvý stupeň budete môcť. Takže vyzerá to tak, že to asi tento školský rok budete musieť takouto nejakou zvláštnou formou dotiahnuť. Čo rôzne prehrávky, čo rôzne výstavy a záverečné koncerty a hodnotenia v podstate. Ako toto bude vyzerať? No my celé dištančné štúdium prezentujeme vlastne cez facebookovú stránku školy. Takže rodičia aj žiaci si môžu tieto svoje práce alebo svoje nahrávky vidieť aj na tejto stránke, prípadne sa porovnať s ostatnými, že ako kto napreduje. Nahrávky a teda záverečné hodnotenie budeme vlastne mať podľa toho, aké budeme mať usmernenie z ministerstva. Aj minulý rok to bolo vlastne tak, že ako sme mali hodnotenie, tiež neboli záverečné absolventské koncerty, ani rôzne iné vystúpenia. Takže čakáme na nejaké usmernenie z ministerstva, aj čo sa týka hodnotenia. Pre tento školský rok. Ale nebrala by som to tak, že do konca roka by sa to nemalo zmeniť, lebo už aj tento týždeň vlastne sme začali s prezenčnou výučbou, čiže od 22. marca. A tiež začali sme prvý stupeň vyučovať hudobný odbor, všetky hudobné nástroje bez spevu a dýchových nástrojov, ktoré sú vlastne také kritické, čo sa týka kontaktu, alebo proste nedá sa na trúbke hrať s rúškom. A taktiež nie sú ešte v škole výtvarný a tanečný odbor, ale myslím, že so slniečkom a s teplejšími dňami sa možno situácia zlepší aj
a že sa stretnú aj tieto skupinové výlohy. Takže každopádne ste optimisticky všetci naladení, že to už možno o mesiac by sa to mohlo vrátiť do starých kolají a dotiahnuť ten školský rok. Myslím, že áno. Štandardne. Ak by sa nám to nepodarilo, máme v zálohe rozbehnutý taký nový projekt, čo sa týka týchto hlavne týchto kolektívnych predmetov, že by sme prešli tiež na výučbu cez MS Teams, ako sú aj základné školy vlastne nastavené. Je to výhoda v tom, že žiaci už vedia v tejto platforme sa pohybovať. A vidíme v tom aj trošku, že by sa uľavilo rodičom, že by učiteľ vlastne komunikoval priamo s tými žiakmi aj v týchto kolektívnych predmetoch. Aj by sa tam vlastne videli tí žiaci, ktorí vlastne do tej skupinky chodia. Tak vidíme, ešte takúto alternatívu by sme chceli použiť. Keby bolo treba. Tak si držme už len všetci palce, nech to teda ide dobrým smerom už ďalej. A teda v tejto chvíli ďakujem za informácie. Ďakujem.